Ahoj, v tejto meditácii sa prenesieme k moru spomienok a minulosti. Dotkneme sa toho, čo bolo, aby sme to mohli s láskou pustiť a uvoľniť. Tak si vyhrať čas pre seba a zavri svoje oči. Hlboký nádych a výdych. S každým nádychom sa do teba dostáva pokoj a mier. A s výdychom odchádza všetko to, čo ťa zaťažuje, čo ťa bolí. Predstav si, že sa nachádzaš na mori na zelenej lodi. Po mori sa pokojne plavíte, je príjemne teplo a loď sa jemne kolíše. Kapitán hlási, že minulosť nás už viac nepotrebuje. A tak nás vyzýva, aby sme do batožiny vložili všetku minulosť, ktorá nás bolí, všetky spomienky, všetky krivdy, všetky bolesti, ktoré cítime vo svojom srdci kvôli minulosti. Všetky pocity aj emócie, ktoré súvisia s minulosťou, ktoré potrebujeme povoliť a odstrániť, aby sme mohli slobodne dýchať a znova precítiť radosť zo života. Dajte si na to čas. Kapitán vás vyzve, aby ste skočili do mora, ktoré očisťuje spomienky aj minulosť. Hlboký nádych a výdych. A keď ste pripravení, skočte. Bez strachu a spokojom na duši. A vnímajte, ako z vašej batožiny odchádza všetko neviditeľné do tohto mora. Ako toto more očisťuje vašu batožinu. Všetky spomienky, minulosť, všetky negatívne a zlé pocity, krivdy, bolesti. Ako sa to v mori rozpadá, rozpúšťa a stráca. Pozorujte.
Pozorujte, ako sa batožina vyprázdni a vy cítite pokoj a mier. Vráťte sa znova na loď. Teraz môžete začať od znova. Najlepšie, ako viete, s láskou v srdci a spokojom na duši. Hlboký nádych a výdych. Kapitán vám vytvorí 3 bubliny. Do každej bubliny môžete vložiť to, po čom v budúcnosti tak veľmi túžite. Môže to byť niečo, čo je pre vás veľmi dôležité. Alebo niečo, čo sa musí v budúcnosti už vyriešiť. Máte k dispozícii 3 bubliny. Kapitán tieto 3 bubliny berie a posiela ich do neba, aby vesmír vedel, že ste pripravení na to, aby sa to splnilo. Hlboký nádych a výdych. Chyť sa za svoje srdce a povedz nahlas alebo v duchu. Som láska a svetlo. Priťahujem lásku a svetlo. Tu a teraz. Staň sa. Hlboký nádych a výdych. Pomaly otvor svoje oči s pokojom a dobrým pocitom na duši. Ahoj.